Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov Natural Nutrition. Moje meno je Kristián Matušík a dnes by som vám krátkosti povedal niečo o Gainere. Takže Gainer je to výživový doplnok, ktorý je zložený z veľkého množstva sacharidov, proteínov a tukov. Slúži na rýchly nárast svalovej hmoty, ktorý je spojený taktiež s nárastom telesnej hmotnosti. Jeho hlavnou výhodou je vysoký obsah sacharidov, ktoré umožňujú a taktiež zabraňujú, aby telo prešlo do katabolizmu. Gainer je to zmes cukrov, tukov a bielkovín v práškovej podobe, ktoré sú veľmi dobre rozpustné ako aj v mlieku, tak aj vo vode. Obsahuje viac ako 80% sacharidov, od tých jednoduchších ako je glukóza a fruktóza až po tie zložitejší, akým je napríklad maltodextrín, ktoré eliminujú riziku toho, aby vlastne proteíny z tohto Gainera boli využité ako palivo, ale skôr sú využité ako stavebný materiál na rýchlejšiu obnovu tých poškodených svalových vlákien. Pre koho je tento Gainer určený? No, je určený hlavne pre ľudí, ktorí majú problém s naberaním. Zvyčajne sú to cvičenci, ktorí sú vysoké štíhlej postavy, alebo taktiež bežci, plavci, cyklisti, ktorí majú vysoký výdaj energie. Ale taktiež nie je zlé, aj keď si ho dá cvičenie z nižšej postavy, ktorému však nezáleží na kvalite, ale len proste, aby rýchlo nabral v tej objemovej príprave. Treba spomenúť aj, že je dobrý pre mládež, teda není zakázaný, pretože neobsahuje nič nebezpečné, takže vlastne to dá sa povedať, že zdravý výživový doplnok obsahuje len všetky bezpečné veci. Ak by som vám doporučoval vybrať si Gainer, tak by som uvažoval určite na tento od firmy Natural Nutrition, pretože pomer a kvalita a cena je veľmi dobrý a taktiež navyše výborne chutí. Takže asi toľko. Dúfam, že sa vám táto recenzia páčila. Majte sa.